svet je rušný, stále je niečo počuť. Čo má však zvuk spoločne s týmto, čo tu vidíme? Obidva tieto javy sa dajú charakterizovať ako vlnenie. Zvuk sa šíri priečným vlnením. Ak vlnenie narazí na pevný koniec, odrazí sa a prechádza do protifázy, pričom vlnová dĺžka aj frekvencia zostávajú nezmenené. Tieto dve proti sebe idúce vlnenia interferujú a vzniká stojaté vlnenie, ktoré je na videu zobrazené červenou farbou. Táto krivka má body, v ktorých vlnenie dosahuje najvyššie hodnoty, zvané kmitne, a body, v ktorých neprebieha žiadne vlnenie, zvané uzly. Práve tieto vlny zobrazuje Rubensova trubica absolútne jedinečným spôsobom. Poďme si ju vyrobiť. Je vytvorená membrána, ktorá umožňuje zvuku prejsť do jej vnútra. Má na sebe pripojenú hadicu, ktorou sa privádza plyn z propanbutanovej fľaše. Na jednej strane je vyvrtaných 150 dírok, cez ktoré prúdi plyn. Keď sa trubica napustí plynom, stačí ho už len pri dírkach zapáliť. Stojaté vlnenie, ktoré prechádza cez plyn a rozkmitáva molekuly. Tie sa zoskupia v miestne kmitne a poskytnú viac paliva pre plamene. Výsledkom sú plamene horiace tak, že zobrazujú vlny stojatého vlnenia. Do trubice teda môžeme kričať. Aj hudbu, pričom krásne uvidíme graf stojatého vlnenia.